dnes vyhrávajú po 40 minútach nad Talianskom 5-0 a 4 góly zaznamenali v prostrednej časti hry. Prestávkové štúdio vyplníme najskôr reportážou od Ľubomíra Ondráša. Nie len lietadlom či autobusom, do Mínska sa dá dopraviť aj karavanom, tak ako to urobili chlapi z Lučenca. Vyše 1000 kilometrov absolvovaných po jazdnom príbytku, väčšie cestovateľské riziko, na druhej strane však pocit spolupatričnosti a slobody. Cesta karavanom zo Slovenska do Mínska je jednoducho zaujímavé dobrodružstvo. Blízko haly Čižovka sme okrem spomenutých Lučenčanov natrafili na ďalšie dve skupiny odvážlivcov z Potatier. My sme boli aj minulý rok na majstrovstvá a sa nám to zapáčilo, chodívame takto, aby sme videli a hlavne spoznávaš krajinu. Lietadlom čo zažiješ? Nič. Najpozitívnejšie na tom je, že sme v centre diania, môžeme tu byť a môžeme tu bývať. Ináč vnímaš potom tú krajinu, to mesto, tu by si sa pohyboval len metrom, my si to tu pojazdíme, ideme von, zase donútra, tu si spravíte takúto party. Výborné, výborné. Koľko trvá cesta z Lučenca do Mínska? Nám to skoro trvalo 24 hodín, a toľko sme si to chceli užiť. Mali sme pravidelné prestávky, popri diaľnici tie kiosky, tam robili výborné šašliky s pivkom, samozrejme sme to chceli ochutnať. V karavane sa musíte síce trochu potlačiť, ale pri skromnosti a tolerancii v ňom dokáže niekoľko týždňov fungovať aj 5 alebo 6 chlapov. Takto si tu žijeme. Sme dobrá partia, poznáme sa už dlhé roky, určili sme si pravidlá, ktoré samozrejme sa dodržiavame, sme tolerantní. Občasné problémy však nie sú vylúčené. Všimni si nás večer, uvidíš sem, uvidíš, aké už tu je ponorková choroba u nás. Pri ceste do Bieloruska očakávali naši karavanisti problémy, a to už na colnici. Keď sme prichádzali, boli síce 4 hodiny ráno, ale myslím, že nikomu nebolo do spánku, pretože boli tam nejakí tí tajní v civile, čo už vlastne na to nie sme zvyknutí. Ale dopadlo to výborne, boli veľmi priateľskí. Pozitívnym šokom je bieloruská pohostinnosť. Boli sme na námestí, prišiel kvôli nám išiel variť. My hovoríme, že ideme do Miera na jeden zámok, sme sa boli pozrieť, áno. A on už navaril, že aby sme k nemu prišli, že on bude mať na druhý týždeň svadbu, len aby sme ich uvideli. Prechádzali sme hranicu, prvá pumpa, ľudia nás prišli do reštaurácie, išli sme sa tam najesť. On to všetko platil, hovorí, že ja musím platiť, že nie, že prišiel si do mojej krajiny, ja budem platiť. A koľko stojí takýto 10-dňový karavanový výlet? Zhruba to vyzerá úplne rovnako, keď sa prídeš letecky a ubytuješ sa v hoteli. My sme totižto tiež karavany a aj lístky na hotel sme zháňali už v novembri, kupovali v decembri, to znamená, že tie ceny boli nepomerne iné ako sú teraz. Hotely tu sú v Mínsku veľmi drahé teraz, ale cesta karavanom je podstatne lacnejšia. A je to zábava, a je to tá nálada, energia, všetko, čo k tomu patrí, k tým majstrovstvám, toto je lepšie ako hotel, určite. Z Mínska vás pozdravujú chlapi z Lučenca. Slovensko! Vyhráme! Tak veríme, že ich bude počuť aj na dnešnom večernom zápase našej